Čauko, vítam ťa. Čau. Toto bude veľmi rýchle video. Hlavol som sa rohovo urobiť vo vode. Krásne, krásne nasmýšilo cez noc. Takže voda je perfektná, je asi minus 2 stupne, alebo tak. No a o čom chcem spraviť video. Presne o tomto, čo robím. <laughs> o otužovaní. A ani tak nie o, o tých zdravých efektoch ktoré odužovanie prináša. Samozrejme, že je to veľmi zdravé, ale možno o to tom rozprávať neviem. Nie som, <laughs> nie som v tom zdatný v tejto téme zdravot, zdravotné účinky odužovania. Ale o čom ti chcem povedať, je hlavne o komfortnej zóne. Lebo ísť sa otužovať, keď je vonku nasnežené, minus 2 stupne a ísť proste dobrovoľne do ľadovej vody, tak to chce v nejaký východ z komfortnej zóny. A presne o tom, či chcem povedať teda, že východ z komfortnej zóny, čo ti to prináša. Alebo vlastne čo ti otužovanie prináša a prečo by si mal otužovať. Jednoducho preto, že proste je to asi ten najväčší východ z komfortnej zóny, ktoré môžeš spraviť, ale zároveň je najľahší. Lebo proste ty si iba povieš, že, že no dobre, idem do tej vody a raz keď už si v nej, tak je to v pohode že akože prvých pár sekúnd, že som sem vliezol, tak bola extrémna zima. Ale už je to v pohode. A tým, že vidieš z komfortnej zóny, tak si trénuješ, ja keby, mm, trénuješ si mysel na to, že ideš robiť niečo nepohodlné. A keď stále vychádzaš z komfortnej zóny a stále robíš nejaké veci, ktoré nechceš priamo urobiť, ktoré sú ti vyslovene, že nepríjemné, tak čo stane po, po chvíľke, po pár dňoch, keď vychádzaš konštantne z komfortnej zóny. Tak stane sa to návyk jednoducho. A keď už sa to stane návyk, tak proste už není cesty späť, už, uh, už to ideš spraviť. Už, uh, už vlastne nevychádzaš z komfortnej zóny, ale už si expanduješ túto komfortnú zónu. A, a toto, toto je presne to otužovanie, že chodím už od nejakého oktobra a vytvoril som si návyk v tom, že chodím. Tak uh, proste aj dneska som si povedal, že, že ty kokos je nasnežené, je minus 2 stupne, že to neviem, či dám, ale po, po tom bez rozmýšľania som si povedal, že koľko idem, však čo, však už je to nejaký návyk, čo som si vytvoril. Tak to som ti iba chcel povedať v tomto videu, že začni održovať, lebo je to extrémna, extrémna dobrá vec, má to veľmi dobré zdravotné účinky, kľudne si o tom na internete, ale hlavne je to východ z komfortnej zóny. A východ z komfortnej zóny potrebujeme všetci, lebo keď sme v komfortnej zóne, tak uh, sme leniví, sme proste dávame si stále nejaké dopamíny do hlavy, typu sociálne siete, filmy, jedlo, sladké a tak ďalej. Takže východ z komfortnej zóny je to najlepšie čo môžeš spraviť. Ja sa idem osušiť. Uh, ty kokos, aký som červený. idem sa osušiť a vidíme sa v ďalšom videu. Aj sa krásne.